Už po piatýkrát sa pred budovou Žilinského samosprávneho kraja uskutočnili tradičné vianočné trhy. Príjemnú atmosféru priniesli žiaci stredných škôl Žilinského samosprávneho kraja. 8 škôl v pôsobnosti Žilinskej župy a 3 ďalšie stredné školy ponúkli originálne výrobky z dreva, papiera, skla či cesta. Precízna práca, kus fantázie, predstav a trpezlivosti bolo cítiť a vidieť na každom výrobku. Veľký záujem bol o vianočné dekorácie zdobené rôznymi materiálmi a technikami. My sme prišli zo strednej odbornej školy Sasinkovej Žilina. Priniesli sme tu ukázať naše práce, ktoré sme vytvorili. Sú to všelijaké vianočné aj iné výrobky. Záujem je tu celkom o to dobrý. Máme tu aj serietkovú techniku, adventné vence a anieliko, ktorý sme tiež robili. No my sme dnes prišli z Byče, zo súkromnej odbornej školy. Prišli sme s vlastnými výrobkami vencov. Je to vlastne všetko naša práca. K tomu všetkému ponúkame potom ešte koláč a sme na to pyšní, že sme tu, bo sme vyrobili vlastné výrobky a ideme sa s tým pochváliť. Návštevníci mali záujem aj o živé kapry, mrazené pstruhy a rôzne iné pochutiny, ktoré k vianočnej atmosfére neodmysliteľne patria. Naši žiaci pripravili kapre a pstruhy. Pstruhy sú mrazené, po 4 balené, vákuové. No a kapre sme mali 2 mesiace v rybníkoch, kde sa vyčistili, no a verím, že takisto im budú chutiť aj tieto kapríky. Táto tradícia je veľmi milá. Každý zo zamestnancov úradu, ale aj z obyvateľov okolitých ulíc sa na ňu už pravidelne teší. Pretože to, čo naše školy ponúkajú, či sú to predaj kaprov, alebo predaj vianočných dobrôd, výrobky našich študentov stolárske alebo zámočnícke, tak sú veci, ktoré nájdu svoje miesto pod stromčekom a v domácnosti mnohých našich ľudí. A dokonca situácia dnes bola taká, že po veľmi krátkej dobe, po otvorení týchto vianočných trhov, to, o čo bol záujem, už sa veľmi rýchlo rozpredalo a jednoducho neostalo na všetkých. Takže myslím si, že je to veľmi dobrý priestor na to, aby sa prezentovali naši študenti. Sú to výrobky a produkty, ktoré majú svoje miesto, či v domácnostiach, alebo ako darčeky pre blízkych. Musím oceniť ako pedagóg, že žiaci venovali veľmi veľkú pozornosť, veľmi veľkú tvorivosť vyvinuli, alebo teda majú, a je to pekné. Tak je to zaujímavé, tak je to tí detská vlastne vyrábajú, tak niečo pozrieme, uvidíme, možno z dreva, možno zo železa niečo. Peniaze, ktoré počas trhov školy získali, pôjdu priamo do ich rozpočtov. O príjemnú atmosféru sa starali žiaci z konzervatória v Žiline a Pedagogickej a sociálnej akadémie Svätej Márie Gorety z Čadce. Dovedna sa predstavilo na vianočnom podujatí 13 stredných škôl.